Ahojte, vítajte u ďalšieho videa na našom novom kanále Crazy Science. Tentokrát to bude video o matematike, konkrétne o jednej špeciálnej rovnosti, nazývanej niekedy aj ako Eulerová identita. Niektorí z vás možno už o tom počuli. Je to vlastne rovnica, ktorá spája päticu matematických konštant, musím podotýkať úplne odlišných matematických konštant do jednej elegantnej rovnice. Inak mimochodom, toto je Timo. Čaute. Timo bude zohrávať úlohu takého imaginárneho diváka, ktorý vlastne bude slúžiť na to, aby sa ma pýtal rôzne veci, ktoré by ste sa teda možno opýtali vy pri vašich obrazovkách, alebo samozrejme, ak niečomu nebudete rozumieť, kľudne môžete písať do komentárov pod videom. Takisto svoje vyjadrenia, nápady, ako by sme mohli naše videá zlepšiť, určite budeme radi. Tak, Timo, môžeš mi položiť prvú otázku? Nešetrí ma? Napríklad, aké teda konštanty sa nachádzajú v Eulerovej identite? Aha, no, to bolo vlastne dobre spomenúť, tak je to teda 5 konštant. Prvá je Rudolfovo číslo pi. Tu by mali poznať všetci, ktorí majú za sebou 8 ročník základnej školy a nejaké znalosti o kružniciach. Potom je to Eulerovo číslo e, to by zase mali poznať všetci, ktorí majú za sebou elementárne funkcie, konkrétne exponenciálnu. Potom je to imaginárna jednotka. Tá nám zasa otvára brány do sveta komplexných čísel. Je to teda rozšírenie oboru reálnych čísel na nejaké iné čísla, ktoré nazývame ako komplexné. Sú to čísla, ktoré sa nachádzajú vlastne v rovine nad reálnou osou, respektíve môžu aj na tej osi, alebo na druhej osi imaginárnej, ale o tom zase niekedy neskôr. Dalo by sa ísť naozaj veľmi do hĺbky. No potom sú to konštanty jednotka a nula. Môže sa zdať, že sú to ako obyčajné čísla jednotka a nula, ale nie je tomu tak. Tieto dve čísla sa veľmi odlišujú od ostatných a práve preto, lebo majú mnoho odlišných vlastností. Napríklad 0 je jediné číslo, ktoré keď pripočítame k inému číslu, tak nezmeníme jeho hodnotu. Ono je to z toho zrejmé, len žiadne iné číslo nemá práve takúto vlastnosť. Takisto jednotka, ak niečo vydelíme alebo vynásobíme jednotkou, tak zasa nezmeníme hodnotu toho čísla. Zasa, len jednotka má takúto vlastnosť. Takže dalo by sa o tom, ako hovorím, veľmi veľa do hĺbky, ale ak teda nie sú žiadne iné otázky, sú nejaké? Tak mňa by zaujímalo, ako sa tieto čísla môžu mať spolu súvisieť, keď nezdajú sa byť nejako súvislé. No a to je práve to, že tieto čísla na prvý pohľad spolu vôbec nesúvisia. Každé to číslo vznikalo za iných okolností, má za sebou inú myšlienku. Rudolfovo číslo pi tam nejaké kružnice, Eulerovo číslo je funkcie, imaginárne a tak ďalej, už som to spomínal. Jednoducho každé vlastne vznikalo úplne inak, ale toto je na tej rovnici také fascinujúce, že vlastne spája päticu matematických konštant úplne odlišných do jedného vzťahu, čiže to je na tom asi to najfascinujúcejšie. No tak, keď už teda nie sú žiadne iné otázky, tak... Mohol by si nám to ukázať? No, tak sa teda presunieme do triedy a ukážeme si, ako to vlastne vyzerá. Ahojte, takže vítajte v triede. Teraz si budeme teda hovoriť o tých konštantách, ja ich tu napíšem. Najprv teda dám taký nadpis, ako som spomínal. Ten vzorec, tá rovnica sa nazýva ako Eulerová rovnosť, ja ju napíšem. Nazvané podľa jedného, pokiaľ sa nemýlim, švajčiarskeho matematika Leonarda Eulera. Mimochodom, bol to jeden z najlepších matematikov vôbec, ktorí sa keď narodili. Jeho prínos pre matematiku bol taký široký, že človeku sa na tým až rozum zastavuje jednoducho. A nielen pre matematiku, bol fyzik, astronóm a zaoberal sa rôznymi veciami ohľadom matematiky od geometrie cez algebru, spravil veľké objavy v diferenciálnom a integrálnom počte, ale o to zase niekedy neskôr by sme veľmi neodvážili. Takže ten vzťah sa nazýva ako Eulerová rovnosť. Ja napíšem konštanty, ktoré sa v ňom vyskytujú.
môžeme ich nazvať ako 5 celebrít matematiky, aj o tom ešte natočím nejaké video. Takže sú to konštanty pi, e ako Eulerovo číslo, i ako imaginárna jednotka, jednotka a nula. Ono by sa zdalo, že dobre, jednotka a nula, teraz čo jednotka a nula, tak to sú nejaké obyčajné čísla, ale nie sú to až tak obyčajné čísla, pretože práve tieto dve čísla sa veľmi líšia od ostatných čísel, majú veľmi zaujímavé vlastnosti, keď sa do nich naozaj zavrtáme. Ja len tak spomeniem napríklad 0, tak 0 je jediné číslo, ktoré keď pripočítame k ľubovoľnému číslu, tak nezmeníme jeho hodnotu ako ono je to z toho zrejme, len je to zaujímavé, že tieto čísla majú naozaj zaujímavú vlastnosť. Napríklad, keď nejaké hociaké číslo predelíme alebo vynásobíme jednotkou, zasa nezmeníme jeho vlastne hodnotu. Dobre, tak ja len dám takú, že viete čo, ja tú rovnosť nebudem ani písať. Nebudem ju písať, nebudem ju uvádzať. Ja ju pôjdem rovno odvodiť a na konci uvidíme, ako tá rovnosť vlastne vyzerá. Ja vás tak navraňujem, aby ste vydržali až do konca. Ako áno, vy nemáte problém si to video pretočiť, ale mňa osobne by nahnevalo, keby mi niekto napísal nejaký toto vzorček alebo nejakú rovnosť a nedal mi aj dôkaz, že prečo to také. Takže máš na mňa nejaké otázky ohľadom tohoto, ako zatiaľ všetko jasné, áno? Dobre, tak dajme taký moment, že ono do týchto vecí by sa dalo naozaj veľmi zavrtať do hĺbky, pretože to sú veci, o ktorých sa dá natočiť nie jedno video a nie 40-minútové video, ale to môžu byť brutálne videá. Ja ich samozrejme natočím. Dobre, takže poďme k prvej veci. Napíšem tu zase nejaké veci, niekto by si mohol povedať, že sú to nejaké vzorčeky, alebo že nám to spadlo z neba. Ja osobne to neznášam, keď proste napríklad učiteľ niečo napíše a povie, takto to je a náhodou nedá dôkaz, mňa to veľmi hnevá, ja osobne neviem ako teba, ale mňa veľmi, pretože mňa zaujíma, prečo to tak je. Ja o tom natočím videa. Treba to teraz brať, že je to tak. Prosím vás. Sú to, ako hovorí, veľmi do hĺbky veci. Takže prvá vec je, že, dobre, ja len tak okrajovo spomeniem, že pomocou takzvaného, tým presun sa tam, alebo aby sme si nejako nezavádali, pomocou takzvaného Taylorovho polinómu, konkrétne Taylor-Maclaurinovho polinómu, vieme dokázať, že exponenciálnu funkciu e na x môžeme vypočítať ako súčet rady, ja potom vysvetlím, čo znamená tento znak pre tých, ktorí to nevedia. N-ko ide od jednotky do nekonečna. Pardon, myslím, že ide od nuly v tomto prípade. A vieme to vypočítať ako x na n2 lomené n faktoriál. Dá sa to dokázať. Ja teraz vlastne spomeniem, čo znamená tento znak. Mnohí sa toho boja, ale pritom je to úplne jednoduchá vec. Tento znak je vlastne grécke písmeno sigma a označuje nám ako súčet. Hovorí nám, správ súčet, ja to teraz rozpíšem, správ súčet čísel s týmto predpisom, konkrétnym predpisom, pričom za n-kou si budeš dosadzovať postupne čísla od nuly a pôjdeš teoreticky až do nekonečna. Čiže vypíšeme si prvých pár členov tohoto súčtu. Čiže najprv si dosadzujem za n-ko 0, čiže to bude x na 0, ja to rozpíšem, potom to vlastne vymažem x na 0 lomené 0 faktoriál. Plus, robím súčet, toto je súčet, plus x na prvú, čo je x lomené 1 faktoriál, plus x na druhú lomené 2 faktoriál. Vidím, že za n si dosadzujem čísla od 0 stále vyššie. Plus x na tretiu lomené 3 faktoriál, plus a tak ďalej. Samozrejme x na n lomené n faktoriál. No. Poďme si to upraviť. Jediné, čo si tu upravíme, bude vlastne tento prvý člen, pretože x na 0 vieme, že je 1 a 0 faktoriál je takisto 1. Čo sa dá mimochodom takisto dokázať.
Ale zasa nepôjdem do hĺbky. Čiže je naozaj dokázané, dá sa dokázať, že exponenciálnu funkciu e na x vieme vypočítať ako súčet tohoto radu. Zvolím si x, keby som si zvolil x jednotku, čo sa stane? Tak. Keby som si zvolil x jednotku, tak tu všade podostávam jednotky, x bude 1, x na druhú je takisto 1, x na tretiu je takisto 1, x na n tu je 1. To znamená, že to by som mal 1 plus 1 lomené 1 faktoriál plus 1 lomené 2 faktoriál a tak ďalej. Čiže naozaj, ak máte doma veľmi veľa času a nudíte sa, tak skúste si do kalkulačky nahádzať čísla 1 plus 1 lomené 1 faktoriál plus 1 lomené 2 faktoriál plus 1 lomené 3 faktoriál a tak ďalej. A spravte to asi do nejakých 10 faktoriál a uvidíte, že čím viac budete to n zvyšovať, tak tým bližšie bude to číslo práve Eulerovmu číslu. Ešte by si mohol povedať, že koľko je približná hodnota Eulerovmu čísla? Áno, bolo by to dobré, jeho približná hodnota je 2,718. Pozor, môžeme uvádzať 2,7. Pi sa, dúfam, že všetci poznáte 3,14. Tak, dobre, takže toto je taká mokovička, že takto to dokážeme vypočítať. Ja to napíšem radšej tu hore, lebo budeme potrebovať miesto. Čiže e na x sa rovná, a nebudem písať už tento znak, len pre zaujímavosť som to chcel, aby ste sa aj niečo nové naučili možno. 1 plus x lomené 1 faktoriál plus x na druhú lomené 2 faktoriál plus x na tretiu lomené 3 faktoriál plus x na štvrtú lomené 4 faktoriál a tak ďalej. Toto zotrieme. To je jedna vec. Druhá vec. Pomocou podobného princípu týchto Taylor-Maclaurinových radov, ja som sa skoro nezakoptal, dokážeme dokázať, že vlastne sinus x, teda sinus nejakého uhla x, dokážeme vypočítať, zase budem písať v tých sumách, pričom n-ko teraz ide takisto od 0 do nekonečna, z x na 2n plus 1, to znamená, keď si všimneme, tak toto máme vlastne všeobecný predpis nepádneho čísla, čiže vždy budeme, ak si za n-ko, uvidíme to, nebudem predbiehať, lomené 2n plus 1 faktoriál krát minus 1 na n tu. Poďme si rozpísať prvých členov. Najprv si dosaďme za n-ko 0. X na 2n, to je vlastne x na 0 plus 1, čiže to je vlastne x na prvú. X, to je vlastne x. Za n-ko dosadím 0, lomené, tu mi ostane 0, 2 krát 0 je 0, plus 1 je 1, čiže to je 1 faktoriál. A minus 1 na 0 je 1, čiže to bude kladné. Teraz, ak si dosadím za n-ko jednotku, tak vidím, že tu bude mať minus 1 na prvú, čo je vlastne minus 1, čiže budem to mať záporné. A tu dostanem 2 krát 1 plus 1, to je 3, čiže to bude x na tretiu lomené takisto 3 faktoriál. Zasa dosadzujem dvojku. Minus 1 na druhú je minus 1 krát minus 1, je to kladné, je to jednotka. Tu dostanem vlastne 2 krát 2 je 4 plus 1 je 5. Čiže to bude kladné plus x na 5 a to bude to isté, 5 faktoriál. A tak ďalej. Čiže vidím, že tu mám vždy nepárne číslo. A vždy sa mi tu striedajú tie znamenka. Ja napíšem ešte pár členov. Minus x na 7 lomené 7 faktoriál. Plus x na 9 lomené 9 faktoriál. A tak ďalej. Inak mimochodom, tento rad je veľmi silno aproximuje. To znamená, že ak si za x zvolím nejaký uhol, tak veľmi rýchlo môžem spočítať jeho približnú hodnotu a tá hodnota je veľmi blízka, pretože vidím, že už 9 faktoriál je veľké číslo a že toto celé pri malom x-ku, pri x-ku blízko 0, bude vlastne veľmi malé číslo a už to bude blízke. Napríklad vo vašich kalkulačkách, ktoré máte, môže byť zadeklarovaný práve tento rad. Môžete tam mať algoritmus výpočtu tohto radu. Takto vlastne aj naše kalkulačky dokážu pracovať dobre. Tak dám to rukom. Čiže
sinus. Budem sa snažiť nezastavovať pri veľmi príklých veciach, pretože je to naozaj veľa. Čiže to bude x lomené 1 faktoriál minus x na tretiu lomené 3 faktoriál plus x na 5 lomené 5 faktoriál minus x na 7 lomené 7 faktoriál a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, a poslednú vec. Kosinus. Pomocou podobného princípu zasa Taylor-Maclaulinových radov, dobre, som povedal už celkom blízko, som sa už veľmi nezakútal, sa dá dokázať, zase suma odbory do nekonečna, že to je vlastne x na 2n lomené 2n faktoriálne krát minus 1 na n. Dobre. Vypíšme si prvý pár členov. Za n si dosadíme 0, to bude vlastne x na 0, čo je 1, to bude takisto 1, to bude takisto 1, čiže to bude 1. Dobre, dosadíme si jednotku, budeme to mať záporné, pretože minus 1 na prvú je minus 1. Teraz x na druhú lomené 2 faktoriál, teraz to bude kladné, keď si dosadíme druhú, čiže to bude plus x na 4 lomené 4 faktoriál minus x na 6 lomené 6 faktoriál a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tu máme zasa vždy párne číslo. Áno, počítame s párnymi číslami, to je inak pekne vidieť, že dobre, zase tí, čo majú za sebou derivácie, z tohoto je pekne vidieť, že vlastne kosinus nám hovorí, ako rýchlo rastie sinus. To znamená, že prvá derivácia sinusu je kosinus. A z tohoto to pekne vidieť. Áno, to máme vždy nepárne, tam máme párne. Keby sme si toto zderivovali, tak dostaneme presne tamto. To sa len taká pokovička, takže zapíšem to, že kosinus x sa rovná vlastne 1 minus x na druhú lomené 2 faktoriál plus x na štvrtú lomené 4 faktoriál minus x na 6 lomené 6 faktoriál a tak ďalej. Dobre? Tak. To je to, čo budeme potrebovať. To je to, o čo sa budeme opierať. Dám takto bokom. Ja som to dal cez to, ale prežijeme to. Tak. No. Zatiaľ všetkému je rozumieť, áno? No, ja by som chcel podotknúť, že keby niekto náhodou nerozumel goniometrické funkcie na sinus, kosinus alebo faktoriálu, tak určite sa nájdú nejaké videá na tomto kanáli v budúcnosti. Tak. Určite sa nájdú a keď sa nenájdu, zatiaľ nie sú natočené, tak treba si to naštudovať, ale predpokladám, že keďže ste taký divák, ktorého zaujímajú takéto veci, tak s goniometrickými funkciami ste si pravdepodobne už prešli. Ako nie sú to veľmi zložité veci, ja hovorím, že v matematike nie je nič zložité, stačí to pochopiť. Niektoré veci sú zložitejšie na pochopenie, to je pravda, ale ako náhle pochopíte tú základnú myšlienku, tak nemáte problém proste pochopiť hoci čo sa toho týka. Potom už len počítať a získať prax. Dobre? Tak teraz, čiže zatiaľ všetkému chápeme, áno? Dobre. No. Poďme sa teraz tak porozprávať. Poznáme exponenciálnu funkciu, prirodzenú exponenciálnu funkciu, ako je tu. Y sa rovná e na x, pričom e je ordovo číslo. A teraz predpokladám, že máte za sebou niečo o komplexných číslach, respektíve viete vlastnosti, aspoň základné vlastnosti imaginárnej jednotky. Ak nie, zase sa ospravedlňujeme, natočíme na to určite videa. To je strašné, dobre. Tak, berme to tak. Toto je exponenciálna funkcia, prirodzená exponenciálna funkcia, y sa rovná e na x. Teraz, čo keby som chcel umocniť Eulerovo číslo e na nejaké komplexné číslo? Vieme, že algebraický tvar komplexného čísla je v tvare z rovná sa a plus bi, pričom a b sú reálne koeficienty a i je imaginárna jednotka. To znamená, že vo všeobecnosti
môžeme sa pobaviť o tom, ako by sme chceli umocniť vlastne e na takéto komplexné číslo, čiže y sa rovná e na a plus bi. A teraz v reálnych číslach viem niečo umocniť veľmi ľahko. A ak aj nie z pamäti, tak to nahádžem do kalkulačky. Je to tak? Je to tak. A teraz tu mám nejaké i, nejakú imaginárnu jednotku, tak ako by som si s tým poradil? Tak viem, že toto si viem ešte upraviť ako e na a. Toto je čisto reálna zložka. Toto je reálne. Ačko je reálny koeficient, čiže toto bude reálne číslo krát e na bi. No. A tu máme práve ten problém. E na bi. I je imaginárna jednotka a tu vlastne umocňujeme Eulerovo číslo e na nejaké imaginárne číslo. A teraz čo s tým? Tieto rady, čo som tu písal na začiatku, som tu nepísal len tak náhodou, aby som vyplnil čas. Písal som ich pretože vidíme, že jedna z tých radov nám vlastne hovorí, ako spočítať e na x tu vo všeobecnosti. To znamená, že mohol by som tento rad použiť na to, aby som nejako vypočítal e na bi. To znamená, že za x si vlastne dosadím bi. A nejak sa s tým budem hrať a uvidíme, čo nám z toho vyjde. Čiže toto napíšem niekde bokom. Čiže e na a plus bi sa rovná e na a krát e na bi. Dobre. A teraz sa ideme pobaviť o tomto. Čiže skúsme si dosadiť za x-ko bi. Teraz nebudem tam písať to b, aby to vyzeralo pekne, dám tam xi. Je to iba ohľadne ako písmenka, dobre, tak bčko, povedzme, že x-ko jednoducho umocňujem Eulerovo číslo na nejaké imaginárne číslo. Čiže vo všeobecnosti e na xi sa rovná. A teraz všade v tomto súčte musím x-ko nahradiť ako xi. Čiže to bude 1 plus xi lomené 1 faktoriál plus xi to celé na druhú, vidíme, xi to celé na druhú lomené 2 faktoriál plus xi to celé na tretiu lomené 3 faktoriál plus xi to celé na štvrtú lomené 4 faktoriál a tak ďalej. Dobre? Poďme si to nejako upraviť. Vidíme, že tu vlastne umocňujem, čiže môžeme si to nejako upraviť. Čiže opisujem. To sa potom rovná, 1 plus toto ičko si môžem vyhodiť pre zlomok. Vidím, že tým ičkom vlastne násobím a je jedno, či tým násobím vlastne, či to napíšem preto alebo nie, pretože vždy beriem, že násobím toho čitateľa. Takže ak ma vidím v zábere, tak to bude i krát x lomené 1 faktoriál a teraz sa poďme pozrieť na to. Keď umocňujem to, čo mám v zátvorke a mám to v súčine, to, čo mám v tej zátvorke, tak umocňujem obidva členy v tej zátvorke, čiže to bude x na druhú krát i na druhú, lenže čo je i na druhú? Vieme, že i na druhú je minus 1. To je z definície či imaginárnej jednotky. A keď... Ja neviem, či by som to teraz mal rozpísovať. Dobre, skúsme si to predstaviť, alebo si skúste toto umocniť na papier. Dajte si x na druhú a i na druhú. Vieme, že i na druhú je minus 1. A teraz násobím to vlastne tou minus 1, tým pádom tento celý zlomok bude záporný. A to i na druhú sa nám vlastne premení na tú minus jednotku, čiže to bude minus x na druhú lomené 2 faktoriál. Rozumiete to všetkému? Je to zrozumiteľné? Dúfam, že áno. Jednoducho, to
Tu nám ostane x na druhú krát i na druhú a i na druhú je minus 1. Nic zložité. Teraz, poďme sa pozrieť na toto. Zas umocňujem x na tretiu, lenže čo je i na tretiu? I na tretiu z definície môžem zapísať ako minus i. Čiže zase to bude záporné, lenže predtým už budeme mať aj to ičko a x na tretiu znamená 3 faktoriál. Teraz sa poďme pozrieť na toto. Zase x na štvrtú a i na štvrtú je 1. Čiže to budeme mať iba x na štvrtú lomené 4 faktoriál a tak ďalej a tak ďalej. Dobre? No. A teraz navrhujem, aby sme si tento rad prekombinovali tak, že máme tu vlastne dva typy zlomkov. Jeden typ je taký, ktoré obsahujú len reálne čísla a druhý typ je taký, ktoré obsahujú aj imaginárnu jednotku. A tak ďalej, tam by zasa bolo i, áno. Čiže navrhujem prekombinovať si tento súčet tak, že všetky zlomky, ktoré mám reálne, si dám k sebe a všetky, ktoré obsahujú i, si dám k sebe. A navyše to i môže vynieť potom pred zátvorku. Je to úplne jednoduché. Keď mám 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6, tak to dokážem zapísať ako 1 plus 3 plus 5, to celé plus vlastne plus 2 plus 4 plus 6. Ale je to úplne to isté. To isté robím aj tu. Tak. Takže všetky reálne spolu a všetky s imaginárnou jednotkou zase spolu a imaginárnu jednotku si ešte môžeme vynieť pred zátvorku, keďže všetky obsahujú tú imaginárnu jednotku. Čiže to bude. Budem písať čiernym, nech rozoznám farby, čiže to sa rovná 1 a teraz reálne mám toto. Prvé reálne x na druhú, lomené 2 faktoriál. Druhé reálne mám toto. Tu vidím, že toto mi obsahuje i, a mám to kladné, čiže plus x na štvrtú, lomené 4 faktoriál. Ďalšie, môžete si spraviť aj vy doma na papieri ešte viacero, teda, že budete pokračovať ako x na 5, x na 6 a tak ďalej. A to by sme mali minus x na 6, lomené 6 faktoriál, plus x na 8 lomené 8 faktoriál a tak ďalej. A tak ďalej. A teraz plus a teraz všetky, ktoré obsahujú imaginárnu jednotku. Ja si tú imaginárnu jednotku môžem vynieť pred zátvorku a budem písať všetky tie, ktoré obsahujú imaginárnu jednotku. Čiže prvé, ktoré obsahujú imaginárnu jednotku je x lomené 1 faktoriál. Druhé je minus x na tretiu lomené 3 faktoriál. Ďalšie by tam bolo plus x na 5 lomené 5 faktoriál. Ako hovorím, môžete si to skúsiť, že naozaj to tak vychádza. Minus x na 7 lomené 7 faktoriál a tak ďalej a tak ďalej. Ako keď si teraz roznásobím tou imaginárnou jednotkou jednotlivé tie zlomky, tak dostanem u každého toho zlomku vlastne to čo mám tu. Fú, dobre, veľmi vyčerpávajúce. A ako som na začiatku tuto písal tieto rady, sinus x a cosinus x, tak ani teď som nepísal ako len tak, priamo za nič. Môžeme si všimnúť, že toto a toto je úplne totožné. Takisto toto a toto je úplne totožné. Je to úplne to isté. Tu mám 1 minus x na druhú lomené 2 faktoriál. Toto úplne to isté. Čiže viem, že toto súčet tohto radu je čo? No je to toto. To je cosinus x. A tu mám teraz i, na to nesmiem zabudnúť, čiže plus i. A toto vidím, že mám sinus x. Čiže to je sinus x. A na začiatku vidím, že sme robili že sme vlastne Eulerovo číslo umocňovali na
nejaké imaginárne číslo, čiže môžem napísať, že e na xi sa rovná, a teraz kosinus x plus i krát sinus x. Sme hotoví. Čo sa týka našej odhadovej rovnosti, ešte nie sme úplne hotoví. Už sme skoro úplne na konci, ja to zotriem. Len tak mimochodom, aby sme ukázali teda vlastne aj, že ako bude vyzerať exponenciálna funkcia komplexného čísla, tak vlastne to e na bi môžeme nahradiť ako kosinus b plus i krát sinus b. Čiže toto je vlastne vzťah, odvodený vzťah, ktorý sme teraz odvodili pre výpočet exponenciálnej funkcie, prirodzenej exponenciálnej funkcie, kde v exponente je komplexné číslo. Dobre, ale tým sme sa teraz nechceli chceli sme sa zaoberať Eulerovou rovnosťou. Ja teraz poprosím, aby na kamere bolo toto vidieť, len toto, a pozrite sa teraz na to. E na xi sa rovná kosinus x plus i krát sinus x. A teraz taká otázka, čo keby sme si za x-ko dosadili pi? Poďme to skúsiť. Dostaneme. Teraz potrebujem tú kameru. Ja chcem, aby to bolo vidieť spolu, čiže napíšem aj tu e na xi sa rovná kosinus x plus i krát sinus x. Dobre? A dosaďme si za x pi. Čiže e na pi sa rovná kosinus pi plus i krát sinus pi. A teraz tí, ktorí máte za sebou, ako aj Timo spomínal, goniometrické funkcie, tak viete, že kosinus pi je vlastne čo? Čo je kosinus pi? No, pi mám ako pi radiánov a viem, že to mám vlastne 180 stupňov. A kosinus 180 stupňov, respektíve kosinus pi radiánov je minus 1. Čiže e na pi sa rovná minus 1 plus a sinus pi radiánov, čiže sinus 180 stupňov vieme, že je 0 a i krát 0 je 0, čiže to bude plus 0. A keď si teraz prevediem jednotku na druhú stranu, tak dostanem rovnosť e na pi i plus 1 rovná sa 0. A toto je vzťah, ktorý nazývame Eulerová rovnosť. Inak nazývaná je Eulerová identita. Vidíme, že spája päticu na prvý pohľad úplne nesúvisiacich konštant do jedného elegantného vzťahu. Podľa mňa fascinujúce. Ako sme sa hovorili, pi, tam nejaké kružnice, e, Eulerovo číslo, nejaká exponenciálna funkcia, i, tam Gaussova rovina, komplexné čísla, jednotka, 0. Jednoducho. Táto rovnosť nás spája päticu najhlavnejších matematických konštant a najhlavnejšie matematické konštanty do jednej rovnosti. Čiže toto je Eulerová rovnosť. My sme už spomínali, že teda, ty máš na to nejaké otázky, akože teraz? Poviem, dá sa aj niečo iné okrem Eulerovho čísla umocniť na imaginárne číslo? To je zaujímavá otázka. A je to dobrá otázka. Ja len tak poviem, natočíme tu ďalšiu video. Timo nadviazal na niečo, o čom on vie, že ja mám k tomu veľmi blízky vzťah. Pretože áno, je to dobrá otázka, pretože vidíme, že tu máme vlastne len prírodzenú exponenciálnu funkciu a vieme, že my môžeme umocňovať naozaj hociaké reálne číslo. A na to, aby sme to mohli urobiť aj v tomto prípade, si potrebujeme odvodiť rad z Maclaurinovho radu
z McLaurinovho polidómu si potrebujeme odvodiť rad pre výpočet vo všeobecnosti a na x. To znamená, najprv, aby sme mohli také niečo robiť, si musíme natočiť video o McLaurinových radách, aby vlastne také niečo bolo zrejme, pretože samozrejme aj kvôli tomuto, ja som to tu napísal, ako vám to spadlo z neba, ale ja o tom určite natočím nejaké videá, s Timom o tom natočím nejaké videá a uvidím tak. Keď teda nie sú žiadne otázky, ako hovorím, bolo by dobré, aby keď ste toto video pozerali, aby ste si dobrali papier a sami to skúšali a uvidíte, že ako aj tie rady sme písali len čiastočné súčty, áno, tie rady pokračujú, ale videli by ste, že naozaj pokračujú tak, ako som predpisoval a že takto naozaj je. Čiže ďakujem vám za pozornosť, aj tebe, Timo, naučili sme sa niečo nové, toto je teda ohľadová rovnosť. Uvidíme sa v ďalšieho videa a sľubujem, že natočím takisto veľa videí o Taylorovom polynóme, Taylorových radoch, McLaurinových. Ďakujem za pozornosť. Ahojte.